Sup, moje meno Kevin. Shoutout všetkým so zabijakom, Angelsko, Bachtal, 158 services, guys. Stay strong, brothers. Zabijaci späť, jebe medvere do Korán a skurvený skid gang, vyselen detský klán. My ovdujeme raidujeme jak pedofil v čete a jebe mu pan. Moderátora do jamy smeka do truhlie a fetujeme ti ego jak keby som mal zubný gaz. Likujeme ľudí, čo doxujú deti, zabijaci army na vrchu. Choď mi zdec, Angel Squad, krvi trasu sa jak rýchly net. Doxery čarujú do piče, keď cítiš na cez špinavý pero. Dáme ti facku dvoch strán, rozdrbe ťa ako rozbitý lan. Dojebeme ťa jak bugnutý skript, šáš na decko, letíš von ako klita. My nie sme svätí, ale vieme čo je moc, ty skurvený pedo. Čakať ale noc, bachtale späť, sereme na váš bordel. Raidujeme servery, nech to má poriadny merdel. Boostujeme sily, jak sračky v čete, ale posielať diky decka, čo ti jebe čúrak, doxu je malé. Tak vás zlomíme a zmrda nájdeme, do rti kopneme, umlčíme. My nie sme anjeli, ale vieme čo je dno. Pero troll hajzl skončí rovno pod dno. 1-5, 8 na dráte, naše meno strach v tvojej debate, a likujeme ťa tak, že aj tvoja baba sa bojí. Ovnujeme chat, policaj, čo vedem vojnu trojí. Serem ti dal lox, povnivím ti celý dom, zabijaci Angel Bachtale, my sme ten room, Z ako zabijaci, A ako Angel Squad, B ako Bachtale, S ako Service Squad,